Meditácie Ľubomíra Stančeka. Piatok 24. týždňa v cezročnom období. Matúš 9, 9 až 13. Pod za Ježišom. Je piatok. Končíme v práci, urobili sme uzávierky, poupratovali všetky veci na stolíkoch, robíme si plány na víkend. Keby som sa vás teraz opýtal, či ste mali nejaký deň v týždni, ktorého ste sa obávali, myslím, že by sa vás dosť našlo. Náš život je akosi spojený s prekonávaním ťažkostí, raz menších, inokedy väčších. Dnešné evanjelium nás zastavilo pri mytnici. Pri nej zaznela tá veta, ktorá mnohým vyrazila dých. Ani nie pre jej obsah, ako skôr pre jej adresáta, pod za mnou. Mytnica, miesto, ktorého sa ľudia tak stránili. Opäť nie pre ňu samú, ale pre tých, ktorí pri nej stáli. Lebo všetko okolo nás nie je o veciach, ale o ľuďoch, o vzťahoch. Služba mytníka už nebola službou, ale tvrdým biznisom, ktorý urážal ľudskú dôstojnosť. Veď ak si predstavíme ono drancovanie, ktoré museli obyvatelia miest a dedín trpieť, isté by sme ani my tomuto stavu neboli naklonení. Na toto stresové miesto prichádza Ježiš. Evanjelium nehovorí nič bližšie o tom, čo sa tam všetko dialo. Je to iste zvláštne, lebo okolo stojaci iste čakali, ako sa bude Ježiš správať k Matúšovi. Čakali, že mu už niekto povie pravdu do očí. Nebojacne, tak ako to vie len Ježiš. A naozaj. Ježiš mu naozaj povedal pravdu o ňom samom. Pod za mnou. V týchto slovách sa totiž skrývala pravda o Matúšovom živote. Stále išiel niekam inam. Cesta, ktorou kráčal, ho viedla do izolácie. Lakomstvo, túžba po ovládaní, tvrdé srdce. Nikdy nevedú človeka k slobode. Bolo teda treba urobiť krok späť. Žiť bez podrazu, klamstva a otroctva. Celá stať dnešného evanjelia je životným svedectvom obrátenia samotného písateľa evanjelia. Sám nám ho porozprával podobne, ako sme dnes svedkami mnohých obrátení. Toto je však veľmi krátke, možno preto, aby nám neuniklo to podstatné, pod za mnou. To bol moment oslobodenia, chvíľa dotyku Božieho milosrdenstva. A ona nepatrí iba svätému Matúšovi, ale aj nám. Ježiš chce byť hosťom v tvojej rodine, práci, v škole, ale najmä u teba. Túži, aby si s ním začínal i končil svoj deň. Treba sa rozhodnúť a pustiť ruku zo stoličky na mytnici. Viem, strach z neistoty je veľký, ale pri Bohu niet neistoty. Ako bohoslovec som mal možnosť poznať mnohé cesty ku kňazskému povolaniu. Čoraz menej sa objavujú tradičné cesty, väčšina seminaristov prichádza tvrdými životnými situáciami, bránili sa, kým povedali Bohu áno. Jeden z nich rozprával svoj príbeh. Nikdy som nechcel byť kňazom. Vieru som bral tradične, chladne. Bolo mi dobre tam, kde som bol. Mojím plánom bolo vyštudovať a dobre sa oženiť. Všetko sa darilo, ale kdesi vnútri bol zvláštny pocit. Ako by som plánoval proti prúdu. Dievča bolo inteligentné, dobré i veriace. Aj moja viera bola vzkriesená. Ale nebolo to ono. A hoci som sa pokúšal presvedčiť seba samého o dobrej životnej voľbe, neunikol som. Poď za mnou bolo silnejšie. Veľa som sa modlil, niekoľko rúžencov denne. Po dlhšom čase som sa s dievčaťom v pokoji rozišiel a ja som našiel Boží pokoj. Toľko svedectvo dnes už kňaza. Boží hlas nie je iba pre kňazov a zasvetených. Počuje ho každý, kto ho počuť skutočne chce. Započúvajme sa v nasledujúcich dňoch voľna do ticha, v ktorom hovorí Ježiš. Staňme sa jeho nasledovníkmi v každodennom dosahovaní dobra. Amen.